Existuje nejaká nadprirodzená dimenzia? Svet mimo toho, ktorý poznáme? Existuje život po smrti? Naozaj existujú anjeli? Môžu naše sny obsahovať posolstvá z neba? Dokážeme preniknúť do starovekých tajomstiev nadprirodzená? Sú zázraky uzdravenia skutočné? Sid Roth strávil 35 rokov výskumom tajomného sveta nadprirodzená. Pripojte sa k Sidovi v tejto časti programu To je nadprirodzené. Opäť je tu Sid Roth, vitajte v mojom svete, kde je nadprirodzeno prirodzené. Veľmi som sa tešil na stretnutie s človekom, ktorý 8 ľudí vzkriesil z mŕtvych. Mojím hosťom je dnes Surprise Sitoli. Ako ste prišli k menu Surprise, čo znamená anglicky prekvapenie? Dostal som ho kvôli tomuto fliačiku. Tu na boku. Vidím ho. Keď som sa narodil, tak nečakali, že sa narodí niekto so šedivými vlasmi. To je asi dosť nezvyčajné v Afrike. Áno. Takže keď som vyšiel, povedali, to je prekvapenie. Mám tu poznačené, že keď ste mali 6 mesiacov, tak vám nejaký pes vytrhol oko. Je to tak? Povedzte mi o tom. Pozrite sem. Vidíte tú jazvu? Stalo sa to tak, že keď som mal 6 mesiacov, bol som pri psovi, ktorý práve žral. Ja som sa priplazil k jeho miske a pes zareagoval tak, že zaútočil. Pohryzol ma sem tak, že mi vypadlo celé oko. Úplne vypadlo z jamky? Úplne vypadlo von. Moja mama vybehla von s kusom látky, zobrala to oko, vložila mi ho späť a obviazala ho. Mal som to obviazané 2 týždne a keď dali látku preč, moje oko bolo v poriadku. Vy ste sa narodili v Mozambiku? Je to tak? Chcem objasniť, že členovia jeho rodiny boli celé generácie kmeňovými čarodejníkmi. Keď ste boli mladým mužom, tak ste počuli zvláštny hlas. Povedzte o tom. Keď som bol mladý, tak raz, keď som spal v malej chatrči, tak som začul hlas. Bol silný a hovoril, Surprise, Surprise, zobuď sa. Odíď zo svojej dediny. Surprise, zobuď sa a odíď z dediny. Keď som sa zobudil, tak otec aj mama spali. Čudoval som sa, čo je to za hlas, čo ku mne hovorí. Odíď z dediny, lebo zomrieš. Choď preč, ak neodídeš, zomrieš. Vstal som a išiel do domu môjho priateľa Kafara. Vyrozprával som mu, čo sa stalo a povedal som mu, že odchádzam z dediny. Povedal mi, pôjdem s tebou všade, kam pôjdeš. Tak sme sa pobrali preč. Išli sme úzkým chodníčkom v džungli, lebo naša rodina žila v lese. Bolo tam plno maláriových moskytov, ploštíc, hmyzu. Takže sme sa v noci vybrali po tom úzkom chodníčku v džungli, ale sme zablúdili a blúdili sme 2 týždne. Nakoniec sa nám podarilo dostať sa do dediny, ktorá sa volala Villanova. Keď sme tam dorazili, bol tam človek, ktorý mal zvláštny sen. Ten muž sa volal Lukas. Vo sne mu nejaký hlas povedal, choď k tomu akáciovému stromu, choď k stromu a uvidíš 2 chlapcov vychádzať z džungle. Vezmi ich do svojho domu. Keď sa ten muž ráno zobudil, tak ihneď išiel k tomu stromu a čakal. Ako tam sedel, z džungle som vyšiel ja a môj priateľ Kafar. Keď nás uvidel, povedal nám, už tu na vás čakám, poďte so mnou do môjho domu. Tak toto je už dosť nadprirodzené. Surprise počuje hlas, odíde z domu, stretne ho zvláštny muž. Poznal tento človek Ježiša? Áno, bol to kresťan. A on vás aj priviedol k Ježišovi, že? Hneď ďalší deň. Surprise tu zistil, čo by sa stalo, keby nebol poslušný tomu hlasu a neodišiel by. Čo sa stalo ľuďom vo vašom dome? Bolo to takto. Nasledujúci deň sme pred pánom Lukasom odovzdali svoje životy Ježišovi. Po 2 týždňoch, ktoré sme strávili blúdením v džungli, prišiel rybár, ktorý chcel predávať ryby v Malawi. Povedal, ľudia v tej a v tej dedine, celá tá a tá rodina vymrela. Ako sa to stalo? Ľudia v dedine zobrali krokodíliu žlč, ktorá je veľmi, veľmi jedovatá, zmiešali to s kukuričnou múkou, urobili z toho jedlo a dali to mojej rodine.
Takže celá vaša rodina bola otrávená? Áno, takže keby ste tam zostali, boli by ste dnes mŕtvi. Rád sa dobre najem, takže hej, pripomeňme si to ešte raz. Nejaký hlas mu povie, aby odišiel. Celé generácie vašich predkov boli kmeňoví čarodejníci. Počuli ste od nich o Ježišovi? Nie, dovtedy nikto ani len nechyroval o nejakom Ježišovi. Takže vy ste úplne prvý vo vašej rodine? Áno, som prvý veriaci. Povedali ste mi, že skôr, než ste prijali Ježiša, tak ste s ním mali nejaký zvláštny sen, alebo bolo to skôr videnie. Povedzte o tom. Bolo to skôr videnie ako sen. Keď nám pán Lukáš hovoril o Bohu, tak nám vysvetľoval niektoré veci ohľadom toho, ako Boh stvoril svet. A potom nám začal hovoriť o Božom pláne. A zrazu, v okamihu, ako by mi niekto vymenil oči, nebol som už viacej v tej miestnosti. Stál som na okraji útesu, pod sebou som videl peklo a vedel som, že každú chvíľu tam môžem skončiť. Začal som sa triasť a plakať. Pán Lukáš mi povedal, kým žiješ, máš šancu. Ako ste vedeli o pekle? Keď hovoril o Božom pláne, tak spomenul aj peklo. Čo ste tam videli? To, čo som videl, bolo rovnako reálne ako to, ako tu teraz sedím. Stál som na kraji strmého útesu a podo mnou bolo niečo obrovské, hlboké. Šľahali odtiaľ plamene a vychádzal dym a ja som tam mal každú chvíľu padnúť. Z toho som sa roztriasol. Ako by vás niečo tlačilo dole? Áno, presne tak. Vnímali ste to ako niečo veľmi reálne? Boli to naozaj skutočné plamene? Áno, preto som sa roztriasol a slzy mi tiekli dolu tvárou. Do dnešného dňa, surprise, spomeňte si, ako získal to svoje zvláštne meno. Prekvapenie, lebo v Afrike, v Mozambiku sa deti nerodia so šedinami na hlave. Do dnešného dňa sa modlil za 8 ľudí, ktorí boli mŕtvi a potom ožili. A jeho spolupracovníci sa modlili za 100 takýchto ľudí. A ako som vás pochopil, tak do tohto čísla nezarátavate ľudí, ktorí ožili potom, čo boli mŕtvi kratšiu dobu, než je u vás zvykom považovať niekoho za naozaj mŕtvého. Koľko je to? Musíte byť mŕtvi najmenej 1 deň, lebo sa môže stať, že niekto napríklad po infarkte odpadne, ale potom sa preberie. Chcem zistiť, aké to bolo, keď sa prvý raz modlil za mŕtvého človeka a ten ožil. O chvíľu sme späť. O chvíľu sme späť na to je nadprirodzené. Je tu opäť Sid Roth a Surprise Sitoli. Surprise, pochádzate z rodiny, kde celé generácie, a nikto ani netuší, koľko ich bolo, sa venovali čarodejníctvu. A vy ste prvým, ktorý sa odvrátil od čarodejníctva a stal sa oddaným nasledovníkom Ježiša. A potom vás nasledoval váš bratranec, alebo bol to brat, o ktorom ste hovorili, že neskôr zomrel. Bol to môj bratranec. Takže váš bratranec uveril v Ježiša a čo sa potom stalo? Môj bratranec bol veľmi ohnivým, vášnivým človekom. Kázal evanjelium vo vlakoch, na tržniciach. Bol ešte ohnivejší, než ste vy? Hej, bol ešte ohnivejší. A prihodilo sa to 25. septembra. V našej krajine je v tento deň armádny sviatok. Kázal vtedy na tržnici a keď sa vracal domov, stretol skupinu náboženských fanatikov a tí ho zabili. Keď ste sa o tom dopočuli, tak ste to diablovi poriadne vrátili. Mali ste veľký meeting a mnohí moslimovia tam uverili v Ježiša. Keď ho zabili, bol som v Izraeli, takže toto sa stalo 3 týždne neskôr. Odišiel som do oblasti, kde ho zabili a usporiadal som tam meeting, na ktorý prišlo 4,000 ľudí. Polovica z nich, 2,000, odovzdala svoj život Ježišovi. Boli mnohí moslimovia? Áno. Obracajú sa v Afrike mnohí moslimovia k Ježišovi? Keď kážeme, tak je to pre nich tak dobrá správa, že bežia dopredu na výzvu, ako keby pred niečím utekali, pred nejakým nebezpečenstvom. Zaujímalo by ma, či mnohí moslimovia zažili niečo podobné ako vy. Myslím tým nejaké sny alebo vízie, v ktorých by im bolo povedané, aby uverili v Ježiša. Deje sa toto mnohým? Mnohí z nich majú zážitky podobného druhu ako jeden človek, ktorý sa práve chystal spáchať samovraždu. Bol moslimom a keď sa už chystal spáchať samovraždu, zjavila sa pred ním žiariaca postava a spýtala sa, kam sa chystáš?
Odpovedal, idem sa zabiť. Tá bytosť mu povedala, nezabíjaj sa. Vráť sa späť, vyhľadaj pastora, on ti niečo povie. Tak sa ten muž vrátil späť, vyhľadal dom toho pastora, ktorý nebol vtedy doma, ale keď sa vrátil, tak sa spolu rozprávali, on vydal svoj život Ježišovi a dnes je pastorom. A toto sa dnes deje mnohým moslimom. A teraz by som chcel vedieť, aké to bolo, keď sa Surprise prvýkrát modlil za mŕtvého človeka a ten ožil. Pamätáte si to? To si pamätám presne. Bol som v dedine, ktorá sa volá Komatatraj. Mali sme tam také malé evangelizačné stretnutie v miestnej spoločenskej sále. Na druhý deň za mnou prišiel starosta Komatatraj a povedal mi, musíte skončiť s vašimi stretnutiami, lebo tu blízko haly niekto zomrel. Povedal som mu, môžem sa ísť pozrieť na toho človeka? Odpovedal, dobre, a zobral ma tam, kde ležala mŕtvola. V miestnosti bolo 6 žien, starosta ma predstavil, povedal, kto som a potom odišiel späť do svojho domu. Spýtal som sa, či sa môžem pomodliť za toho mŕtvého človeka. Povedali, samozrejme, že môžete. Tak som začal. Po určitej dobe som otvoril oči a všetky ženy zaspali. Tým mŕtvým človekom bolo len 6-ročné dievča. Volala sa Intanta. Intanta bola celá zabalená v plachte. Keď som videl, že všetkých 6 žien spí, povedal som si, to je moja šanca a išiel som k dievčaťu. Prvé, čo som urobil, bolo to, že som ju odbalil z plachty, v ktorej bola zavinutá. Keď som to urobil, ruka jej sklzla nabok, bola úplne tuhá a studená. Načiahol som svoj prst, poobzeral sa dookola, ženy stále spali, aj trochu chrápali a strčil som svoj prst do úplne stuhnutej dlane dievčaťa. A ako som sa modlil, zrazu to dievča schmatlo môj prst. Nečakal som to, tak som vyskočil a zareval. Pozrela na mňa a povedala, som hladná. Poobzeral som sa okolo a bola tam fľaša Coca-Coly, z ktorej tie ženy predtým pili. Tak som jej nalial jeden pohár. Potom som zobudil prvú z tých žien, matku tej dievčiny. Keď sa zobudila, bola v šoku. A na to všetkých 6 žien vybehlo s krikom z miestnosti. Starosta počul vonku krik, tak sa prišiel pozrieť, čo sa stalo. Keď vošiel dnu, tak videl, ako to dievča pije Coca-Colu. A to tu teraz nechcem robiť reklamu na Coca-Colu. Tak to mi je jasné. My tu robíme reklamu na kráľa kráľov. Jemu robíme reklamu. Ale tí ľudia tam museli byť šokovaní. Povedzte nám teraz o tom, ako ste mali sen o mužovi, ktorý ožil. Týkalo sa to jedného staršieho muža, ktorý sa volal Enony. Jednu noc som mal zvláštny sen. Videl som skupinu ľudí, ktorá sa chystá niekoho pochovať. Ale mal som taký zvláštny pocit, že ten človek nie je mŕtvy. To bolo vo sne. Bežal som k ním a povedal, chcel by som vidieť toho človeka, čo sa chystáte pochovať. Najprv to nechceli urobiť, ale potom som ich prehovoril a tak otvorili rakvu. Keď som sa tam pozrel, tak som videl človeka, ktorý mal široký úsmev na tvári. Tento človek sa tak veľmi usmieva, nemôže byť mŕtvý. Potom som sa pomodlil v mene Ježiš a ten človek vstal z mŕtvych. Tak ten sen skončil. Na druhé ráno som vstal a počas dňa mi ten sen úplne vypadol z mysle. Zabudol som naň. Vtedy ku mne prišiel jeden známy a povedal, chcú niekoho pochovať. Zarazil som sa. Kde to je? Povedal, tuto za kopcom na novej farme. Odpovedal som, poďme tam. A vybrali sme sa priamo do domu, kde bola mŕtvola. Našli sme tam ľudí, ktorí zobrali stôl a dvere z domu toho muža a robili z toho rakvu. Rakvu? Áno, rakvu. Zobrali jeho stôl, jeho dvere a z toho robili rakvu. Pomaly ju dokončovali, ten muž bol mŕtvy už 3 dni. Vošli sme dnu do domu a spýtali sme sa, či by sme mohli vidieť toho človeka. Povedali mi, že áno. Zhromaždili celú rodinu, vošli sme dnu a potom odkryli plachtu, ktorú mal na tvári. V ten okamih, ako ju dali dole z tváre, tak som si uvedomil, že to je tá tvár, ktorú som videl v noci vo sne. Naplnila ma radosť, začal som sa smiať a modliť. Vedeli ste, čo príde. Presne som vedel, čo sa stane. Že ten človek znovu ožije. A ožil? Uprostred modlitby zrazu zakričal. Tak toto dopadlo. Počas toho, ako takto hrôzou zareval,
tak zároveň aj pustil do nohavíc a celá izba sa naplnila riadnym zápachom. Naozaj to riadne smrdelo. Ale ten muž sa za to nehanbil. Nie, on bol celý šťastný. Potom nám porozprával o tom, čo zažil. Počas toho, ako spal, zápasil s nejakými temnými silami. A tieto zlé sily ho tlačili na miesto, ktoré bolo stále horúcejšie a horúcejšie. Až sa zrazu zjavilo jasné, žiarivé svetlo. A keď sa zjavilo, tak vtedy ho tie temné sily opustili a vtedy sa prebral a vstal z mŕtvych. Viete čo? Tu v štúdiu teraz cítiť tak silno Božiu prítomnosť. Cítite aj vy to, čo ja cítim? Áno, aj ja to vnímam. Chcem vám ešte povedať, že Surprise mi povedal, že bez ohľadu na okolnosti je vždy šťastný 24 hodín denne 7 dní v týždni. Ako by sa vám páčilo byť šťastný, naozaj šťastný. Nehovorím o snažení sa, ale o tom, ako byť neustále šťastný a radostný 24 hodín denne. Ja by som to chcel a viem, že aj vy. Keď sa o chvíľu vrátime, tak verím, že okúsime túto moc vzkriesenia z mŕtvych. Neodchádzajte. O chvíľu sme späť na To je nadprirodzené. Opäť je tu Sid Roth a Surprise Sitoli. Surprise, teraz, pred chvíľkou. Aj vy ste vnímali to, čo som vnímal ja. Áno. Bol tu anjel. Čo to bolo? Prečo sme zrazu cítili takú silnú Božiu prítomnosť? Verím, že je to preto, lebo Boh sa chystá oslobodzovať ľudí. Pomodlíte sa za nich. Áno, rád. V duchu vidím muža a ženu, manželov, ktorí prechádzajú veľmi ťažkým obdobím. Nie je to pre nich dobrý čas, ani čas potešenia. Ale Boh chce zmeniť túto situáciu priamo tam, kde sedia, na nejakých vankúšoch a naozaj potrebujú slobodu. Cítim, ako sa na nich teraz zhora vylieva dúha. Od Boha na nich zostupuje dúha jeho milosti. A tí ľudia sedia na vankúšoch, ktoré sú hnedé. Boh sa ich chce teraz dotknúť a dať im slobodu. Pomodlite sa za nich. Modlím sa v mocnom mene Ježiš. Modlím sa za veľkú slobodu pre týchto ľudí, pre toho muža a ženu, o ktorých som hovoril. Uvoľňujem tú slobodu v mene Ježiš. Verím, že Boh chce robiť viac. Počujem vo svojom duchu a možno sa to niekomu zdá malé, ale niekto má bolesti hlavy, ktoré práve odchádzajú. A pre vás to nie je malé, je dobré byť slobodný. Povedzte mi o človeku, ktorý nemal očné bulvy a dostal nové oči. Bol som na jednej konferencii a tam sme sa modlili za istú pani, ktorá mala choré oči. Táto choroba je dosť bežná v oblasti Malavy, kde sme vtedy boli. Prejavuje sa tak, že sa vám postupne stále viac a viac scvrkávajú očné bulvy. Mizne v nich tekutina, až nakoniec máte prázdne očné jamky. Modlili sme sa za ňu, pretože už obidve oči mala preč. Po modlitbe sa zdanlivo nič nestalo, ale keď sa v ten večer uložila spať, tak sa jej zdal zvláštny sen. Snívalo sa jej, že opäť vidí a tak vyšla von a začala spievať. Na to sa zobudili ženy, čo spali vedľa, vyšli von a spýtali sa, kto ťa vyviedol von? Ona na to, sníva sa mi, že opäť vidím. Ale veď toto nie je sen. Ona si myslela, že sa jej to sníva. A nasledujúci deň prišla s 2 novými očami. Práve teraz, v tomto okamihu, sa niekomu uzdravuje noha. Je to niekde v oblasti medzi kolenom a chodidlom. V tejto oblasti ste uzdravení. Niekoho chrbát je práve teraz uzdravovaný. A niekoho bedro sa práve teraz uzdravuje. Porozprávajte nám o... Viete, on je Afričan a videl každý druh zázraku, ktorý opisuje Biblia. Povedzte mi o nasýtení ľudí, keď sa rozmnožilo jedlo. Och, takýchto udalostí sme mali plno. Počuli ste to? Takéhoto sme mali plno. Milujem jeho detskú vieru. Mali sme rozmnožené kurence, aj chlieb. Koľko ľudí bolo nakrmených z akého množstva jedla? Mali sme jedno vrece a stalo sa to v roku 2000. Bolo to vtedy, keď boli v južnom Mozambiku veľké záplavy. Takže mali sme len jedno vrece.
Nevieme, koľko chlebov bolo v ňom, ale bolo to len jedno vrece. To vrece sme zobrali do tábora, kde boli zhromaždení ľudia. Nebol to utečenecký tábor, len miesto, kam ušli pred záplavami. A boli tam tisíce a tisíce a tisíce ľudí. Začali sme ľuďom rozdávať ten chlieb. Koľko chlebov ste mali? Jedno vrece. Jedno vrece? Aké veľké asi bolo? Jedno vrece asi takto veľké. A najedli sa z neho tisíce ľudí. Vy ste videli na vlastné oči, ako sa tisíce ľudí najedli z takéhoto jedného vreca? Z jedného vreca. A nikdy sa neminulo. Chcete povedať, že ešte zostalo? Áno, stále v ňom bolo niečo. Čo na to tí ľudia? Uvedomili si, čo sa to tam deje? Viete, ľudia si mysleli, že máme skované ďalšie vrecia a postupne ich vyťahujeme. A vy ste takéto niečo videli v Afrike často. Áno, videl som to mnohokrát. Ak by ste sa mali teraz pomodliť za ľudí, ktorí nás teraz pozerajú, alebo neskôr uvidia videozáznam, je možné žiť v radosti 24 hodín denne, 7 dní v týždni? Určite áno. Pomodlíte sa teraz. Môžem to urobiť hneď teraz. Ďakujem ti, nebeský Otec. Prichádzam teraz k tebe a prosím ťa za všetkých, ktorí nás buď počúvajú, alebo vidia. Modlím sa v mocnom mene Ježiš, aby na nich zostupovala 24 hodín denne tvoja radosť, večná radosť, nákazlivá radosť, epidémia radosti v mene Ježiš. Vyhlasujem túto radosť pre tisíce poslucháčov po celom svete, nech sú kdekoľvek. Radosť, slobodu, večnú radosť. V mene Ježiš. Niekto teraz cíti zvieranie v hrudníku. Neboj sa, nedostaneš infarkt. Je to lživý symptóm. Si slobodný, voľný v mene Ježiš. Niekto teraz cíti pálenie v ľavom oku. Je to spôsobené zápalom dutín. Prikazujem tomu, nech je to teraz uzdravené v mene Ježiš. Je tu taký pokoj. Chce ešte Boh teraz niečo urobiť? Áno, verím, že Boh chce pozdvihnúť ľudí, aby naplnili svoje sny. Verím, že nás pozerá mnoho ľudí, ktorí zabudli na to, o čom kedysi snívali. Takže ide o obnovu takýchto snov a o to, aby sa aj uskutočnili. Pomodlite sa za to. Otec, ďakujem ti a modlím sa teraz, aby si priviedol späť to, čo je stratené. V mene Ježiš, nech sa tie sny vrátia. Urobili sme si špeciálny záznam toho, ako vy uctievate Boha. Chcel by som, aby naši diváci teraz okúsili, akým spôsobom africkí kresťania uctievajú Boha. Môžete to teraz chvíľu robiť? Zdvihnime ruky, zdvihnime všetci ruky, pripojte sa aj vy pri televízoroch a začnime uctievať. Vďaka ti, Ježiš. Áno, ty si verný, ty si verný, ty si verný, král slávy, ty si verný a my ťa teraz uctievame. Cítim, že sa tu rozlieva na nás niečo vzácne, niečo ako nardový olej, nardová masť, tak ako to opisuje pieseň Šalamúnova 1:12. Áno, král je tu teraz s nami. Oh Jesus, you are faithful. Oh Lord, you are faithful, oh Lord, every day, every hour, you are faithful, oh Lord. Modlím sa, aby všetci poslucháči okúsili tvoju vernosť, Ježiš. Vďaka, že si taký verný, milujúci a najsvätejší. Ďakujem.